Kube Smart App. Dostupné na Google Play a App Store. Migrácia údajov zo starej aplikácie do novej aplikácie. Upozornenie. Tento postup je určený len pre koncových používateľov. Na spustenie prenosu údajov zo starej aplikácie Kube do novej aplikácie Kube Smart aktualizujte aplikáciu Kube cez obchod App Store APK Play Store. Po aktualizácii aplikácie stlačte oranžové tlačidlo Nová aplikácia. Stlačte tlačidlo Pokračovať, následne zadajte nové heslo, pozor, heslo nie je možné obnoviť, a stlačte tlačidlo Pokračovať. Bude vygenerovaný nový kód, ktorý spolu s práve vytvoreným heslom použijete v novej aplikácii Kube Smart. Po registrácii v novej aplikácii otvorte rozbaľovaciu ponuku v ľavom hornom rohu a vyberte možnosť Účet. Stlačte Importovať údaje zo starej aplikácie. Zadajte vytvorené heslo a kód poskytnutý starou aplikáciou. Stlačte tlačidlo Potvrdiť. Ak operácia prebehla úspešne, zobrazí sa zelený text Účet prepojený so starou aplikáciou. Vráťte sa do starej aplikácie. Stlačte tlačidlo Exportovať údaje. Následne tlačidlo Exportovať. Ak máte viacero inštalácií, operácia môže trvať dlhšie. Keď sa zobrazí zelený text, inštalácia úspešne synchronizovaná, do 10 minút sa všetky vaše inštalácie zobrazia v novej aplikácii. Ak niektoré inštalácie zlyhali, kontaktujte podporu. Aktualizujte stránku alebo reštartujte novú aplikáciu, aby sa zobrazili práve importované inštalácie. Kube Smart App. Dostupné na Google Play a App Store.